Stolný tenis Tiemeška Čad sa hrali v sobotu 12. marca na domácich stoloch proti Margecanom. Tých rady už v druhej polovici súťaže posilnil Tomáš Koma, bývalý hráč Ružomberka, ktorý naposledy hrával v Nemecku. Družstvo Margecan má záchranárske práce, no v tomto zložení je nepríjemné pre každého supera. Bečko už zvykom malo po štvorhrách 1-1, ako ináč bodovali opäť juniori Majak s Rezetkom. Duel bol veľmi vyrovnaný. Koma potvrdil, že hrával kedysi extraligu a jednotku Čadce Mariana Majáka zdolal 3-0 na sety. Dobrý výkon však podal spoľahlivý Roman Rezetka, ten zdolal v druhom zápase spomínaného Komu a urobil všetky 3 body. Ďalšie 2 pridal Maják, i keď proti ľavákovi Robovi musel otáčať nepriaznivý stav 1-2 na sety a 4-8 na loptičky. 2 body pridal Milan Mariák, rezerva tak vyhrala 8-6. Perličkou stretnutia je fakt, že argentínsky hráč Paolo Guasardo v tomto zápase otočil proti Marianovi Kapustovi nepriaznivý stav 1-2 na sety a 3-10 na loptičky, čím odvrátil 7 mečbalov a celý duel s Kapustom vyhral. MSK Čad proti Margecanom 8-6.